Takže ahojte dievčatá, čaute chlapci a hráme hru Crash Bandicoot 3. Takže vidíte asi všetko, komplet dole visú, ale nevadí, takže new game. A ideme. Mikrofón. Hello. Ukážku asi každý videl. Tak na tej hre som vyrastal. Aj Mafia. Aj Call of Duty. Aj Medal of Honor. A ešte pár. Takže, no, čupíme. Tu, sexy zadaček. Tak, krúžime a ďadeníme. Krása. Takže ideme. Ups. Jo. Začím, co robím. Jo, to som boli, takže idem sa vrtnúť hneď na prvý level. Neviem, či to je nehlasné, ale nevadí. Takže, OK. Áno, dobre. OK, nekecaj. Nemám čas. Točím Let's Fly. Takže OK, dúfam, že mi niekto nebude volať. Áno, správa. Nie, čo robím? Sakra. Čo žijem? OK. Som to nahnúžila. OK. Môžem. Takže, jablčko, červené jablčko vo vrecku mám, alebo lepšie povedané, sníze jablčko vo vrecku mám, ja neviem spievať, ja som strašne. Ja mám strašne blbý hlas v mikrofóne. A inak ja mám strašne normálne, ale toto je nenormálny hlas, strašne detský. Tak nič, ideme na to. OK, čampačka. Takto vycucáme tie jablčka. Keď to zlomíme, tak nie. Vidíte? Toľko máš reči ako koza bobkov. Koza. Takže, a tu máme Mupačuta Pandra, ja neviem jak sa to volá, ale také čudné. Čupa Pandra? Tak jak? Panda? Neviem, takto nejako. A toto je dobré, ale pripočíta sa vám. Kozička. Áno, máme život a už máme až 5. Jump. Žavo princ, švarný. Švarno to ťa bije. Hop. Sakra. Hop. Jablčka zbierame. Dal som to. A tu vidíte to bonusové video a tam pôjdeme nahrať. Takže... Sakra. Nevadí. Ideme. Takže som tu. Je muzika. DJ. Ideme. Sakra. Bak. Čo? Už sa ide. Nechcel na tom hodiť. Jedeníme. Tu som mal skákať. Sakra. Som zabudol. OK, let's go. OK, tak ideme. Čakaj, sa vám nezobrazujem. Grafiku to má najlepšie, Grafiku to má najlepšie, no ale tak. Aspoň to je šaká. Čiže vidíte čo uličku, to je ako blbé. Takže áno, nie. Sakra, ľapka. Nie, neblázni. Check point. Takže hop. Áno, jablčka. Čus. OK. Hello. Sakra. Nevadí. Nie. Ale nevadí, ideme ďalej. A neviem, robím level 2. 2 levely na každú hru a v Crash Let's Play urobíme jeden ten Diamond Rush. Nie! Dobre, ale mám to čekom. Nie. Takže OK. Ešte ako mi táto žabka ma tu nastihne na hruškách, tak som v takej kaši.
toď sa, sakra. Nevadí, tam bude koza Bobka, budem ju volať. Lebo má toľko reči ako koza Bobko. Hop. Ja to z teba vyciciam. Ciam. No. Áno, vycical som to z nej. OK. Pomsta. OK. A to už tam je koniec. A ja sa tu s tou kozou... Krása, toto bola nádhera. Nás robíme nás. Tak, vidíme veľa toho. Sakra. OK. Ja sa si bol dobrať, nebudem nám prednosť jazde. Hello. Tu máš. Vidíš? Tak, 82 a tu je ďalšia koza, ale ja sa ňou nám je prednosť jazde. Čus. Tak, život. A nemám druhý. Nie. Áno, a máme aj druhý. Yes. OK. Takže, 6 životov. A vera. Ja som si dneska počas. A neviem. OK. Tam je teraz všetci diamantiky. A posledný diamant urobíme až keď budeme mať pušku. No, neviem ako, alebo to viem, čo to je čas. Ja neviem. Ale viem, že jeden diamant budeme musieť keď tak s puškou, čo zasieme až po prídete hry. A tie gesta je zase fakt kenčam. No toto je dosť strašne level, ale ja dám. Dúfam, možno. Takže, podám sa na kamerku. OK. Furt dám ten medzerník a to je pauza, bo ja neviem. Nie medzerník mám jump. Takže, takto si dáme. A je to dosť na tú dobu grafika. Hello! Pošaj. No, choď. Medzerníkom zrýchľujem, takže, ale aj x-kom. A poďme to, trošku sa mu možno zatočí v hlave. No, a mína. To je ujo mína. No, tento zrýchľujem. A čo to detstvo. Šverný mladec, keď som vedel prejsť akurát tak do polovičky levela. No, už ani tu som nedošiel. Ale, ok, mám môj obľúbený level, ale tu musíme prejsť to bossa, to bude také. A keby som to nevedel celé prejsť, fakt, no, a tu som, to fail, ja som to vedel, že tu bude. Nevadí, krásne som to dal. OK, krásne, tak otočky, tak toto bola jedným slovom unikát. A pozrieme sa tu, tapknúčam FPS, a ideme 36, ale mne to ukazuje aj ten on and off props. A toto asi dám tú mínu. Neviem, radšej nesmiem skúšať. Hello my friends. Check. Tu sa checkpoint hodí. No, tu sa checkpoint hodí. Neviem prečo. Aha. Idem. A tu je taký ako keby motor, alebo čum, no, čo to je, ale strieľa to takto. Mini. OK, krása z otočky, krása. Prestrieľam si cestu. Tak keď to hrám sám ako single, no, tak akože to je bez chyby. Však prečo teraz musím fajlovať? A počkaj, kde mám čo? Aha, to ideme tam. To je fail. Ideme, krása. Viem, točil to Peťan Game a jednu časť dal aj Selassie. Takže viem, som si to vedomý, že nájde sa zo pár hejterov a povie, že ty kapíruješ Peťan Game, ty kapíruješ
jak? Krása. A ideme. X. Mám nitro. Hello. Fú. Tu to vidíme teraz strachne. Tak check. A toto sa hodí. Hodí sa to. Hodí. OK, elektro. Dobre, a ideme dole. OK. Ja ťa vidím. Dá sa to? Dá. No a deti už to neskúšajte. OK, ja to teraz rýchlo prejdem. A ja zase len 3 faily a keď to hrajem, tak ja nedám fail. Normálne ja prejem celú tu. Neviem ako sa to volá. No choď. Hello. Mrs. Lady. Krása. Hello, Mina. Áno, krása. Áno, hello. No nie. Nie. Prečo? Nie. Ešte čo, ja to strihnem. A som späť. Som tu došiel. A viete čo? To je. Viete čo, dobre? Áno, fail som to, nie, prečo? Či na... To? Dobre. Furt F9 sa mi to uloží. Takže keď, proste viete, keď zapnem frázu alebo vypnem, tak mi to uloží. Takže takto. A ideme. Ideme ešte jeden. Tak. Tak. Uvidím, tak mám tento je taký kratší, takže posledný level a... No, tak toto nebolo pekné. Vôbec toto nebolo pekné. Nie. No. Takže budeme jazdiť takomto tigrikovi, ktorý vie... Neukážem. Čave, líška. Hop. Takže vie toto. Je brechať. Hom. Čiže ham. Takže. Tu máme toto. OK. Takže, draka som, normálne keď som to hral, som tak failoval. A až potom mi prišlo to, že to musím viackrát tlačiť a to je život. To je dlhšie podržiť. Krása. A ešte. Prečo sa mi tu tak ukazujú životy? Až ma to veľmi láka. Až veľmi... Nie. Prečo? Tak, OK. Tancuj, vykrúcaj. Krása, videli ste to? Videli ste ten ladný pohyb? No, krása. Krása. Jackie Chan. Nie. OK. To je checkpoint. Nie. Môj, to sú faily. Fail. OK. Roztoč sa. Som zvyknutý to, že mám skákať, ale nie. Nemám skákať, takže nevadí. Áno. Aj tu neskáč, môj milý. No, ja som chcel jump. Jackie Chan.
takže OK. Ideme. A jump. To je taká skakačka, neviem čo to je. Akože, a diamond rush. Jump. Hello. Takto, a teraz jump. Krása, ale tak toto nebolo pekné. Ten súd nás podrazil. 3%. Wow. Máme prejdené 3% tohto levelu, tak ma porazí. OK. Ale už by tam mal byť koniec. Nie, no tak toto nebolo veľmi pekné. A to už by mal byť koniec. No nie, ja to furt preskočím. Prečo? Jump. A teraz taký krásny jump. Áno, a teraz to jump. Takže mám len jeden dia. Ale nie. Prečo? Takže, milí diváci, už sa pomaly lúčim. Takže jump. Wow. Takže, OK. Ideme tu, zatancujeme si a rozlúčim sa s vami. Takže je to Crash Bandicoot 3. OK, mám jedno dia? No jedno? A? To je OK. To je Crash. Crash neboli. Aha. Takže, trošku. Takže